Keď mala Johanka 13 rokov, tak sa v jej živote začalo odohrávať niečo zvláštne. Písal sa rok 1425 a mladá Johanka v záhrade svojho otca zrazu uvidela oslepujúce svetlo. Z tohto svetla sa k nej začal najskôr prihovárať svätý archaniel Michal. Po nejakom čase, ako k Johanke takto prichádzal, tak jej oznámil, že Boh jej na pomoc posiela aj svätú Katarínu a svätú Margitu, ktoré ju budú osobne sprevádzať, radiť jej a chrániť ju. Obe tieto svetice boli tiež mladé panny a mučeničky, ktoré sa nezlakli mocných vladárov a za svoju vieru položili aj svoj život. A teraz tieto dve svetice prišli za Johankou, aby ju pripravili na jej vlastný, rovnako hrdinský a zároveň veľmi bolestný osud.